Už od včasných ranných hodín čakajú prví zvedavci na otvorenie nového supermarketu nadnárodnej obchodnej spoločnosti Lidl v Liptovskom Hrádku. Lidl prišiel do tohto mesta úplne z jediného prozaického dôvodu. Chceme zákazníkom ponúknuť tovar, ktorý má dobrú kvalitu za primeranú cenu a samozrejme chceme našim zákazníkom ponúknuť to, čím sa presadzujeme na všetkých našich predajniach, ktoré máme po celom Slovensku. Ja som veľmi rád, že sa na meste Liptovský Hrádok podarilo postaviť takýto jeden nový supermarket. Nebolo to jednoduché ani počas výstavby, nie preto, že výstavba bola zložitá, ale preto, že na tomto území bolo skrytých strašne veľa inžinierských sietí, o ktorých nevedeli ani ich majitelia a toto nám najviac komplikovalo život. Ale nakoniec všetko sa dobre podarilo a verím, že občania Hrádku si užijú tohto nového obchodného domu a budem na prospech. Predajňa v našom Liptovskom Hrádku je v poradí 111, ktorú Lidl jednoducho na Slovensku otvára. No a našim zákazníkom, tí, ktorí už teraz prišli, tak ponúkame čisté prostredie, upravený personál, ústretový personál, ponúkame našim zákazníkom tovar, ktorý je 100% čerstvý. Ak ste si mohli už na predajni trošku všimnúť, ponúkame im čerstvé pečivo, máme tu automat na pečenie. Jednoducho ten zákazník musí mať z tejto predajne dojem, že ten tovar, ktorý tu ponúkame, je čerstvý. Dnes za pečivkom potom nasleduje pekne krásny úsek oblasti, kde predávame ovocie, zeleninu. Tá ovocie, zelenina, to je jednoducho z nášho sortimentu to najdôležitejšie, čo chceme zákazníkom tu naponúknuť a týmto ich chceme prilákať. Nemáte trému pred prvým účtovaním nákupu? Bojím sa prvého návalu, ale som pripravená dobre, kľúčka ovládam. Takže, dobre zatiaľ. Samozrejme, doteraz veľa občanov, ktorí sú v Liptovskom Hrádku, chodia trebárs nakupovať aj do predajne, ktorá sa nachádza v Liptovskom Mikuláši. Takto sa chceme dostať naozaj ku ním jednoducho bližšie. Bolo treba v Hrádku takúto predajňu otvoriť, pretože kto nemá auto, takže sa potom muselo dochádzať do Mikuláša. Spokojná som. Ste prvou zákazničkou. Ako sa vám tu nakupovalo? Ďakujem pekne, dobre. Som zvyknutá do Lidla. Výborne, všetko je na dispozícii, výborné ceny, výborné prostredie. Takže pevne veríme, že naša predajňa ich jednoducho osloví. No a máme pre nich pripravené v priebehu týždňa rôzne podporné akcie, spojené treba s ochutnávkami nášho sortimentu, aby tú ponuku nášho sortimentu sme našim zákazníkom pekne priblížili. A nám už ostáva len vysloviť želanie, aby sa očakávanie obchodníkov aj zákazníkov splnili. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.